Guten Tag. Das ist Gende. Gende. Krásne vystúpili z loďky tam dole, na Murubu. Ideme hore na Gende Glacier až späť, 6 až 8 hodinová túra. A máme tu takéto zábery nádherné. Je to ten náš tourist trail? To ide náš posledný zástupca. Zakývaj. Zakývaj chlapcom do videa. Ahojte chlapci. Máš nás rád, že? Taká otázka, viete, z toho pochádza meno Gende? No, isté, že nevieme. Pouč nás. Ty to vieš? Ne? Zase zlyhal. To ukázal taký starý ujo, ktorý sa narodil v 71. a zomrel v 72. A teraz vedem sa otázka, jak je to možné? Narodil sa kedy? V 71. a zomrel v 72. Tak to nebolo To 101 rokov čiť. No, to sa nezdá. Dobre. Už má taký hip-hop style, ktorý sa tak nakryl šilt. Dobre, tak. To bol taký hinduistický hip-hop toto. Ale bol to taký starý ujo, ja mám fotku z lode odfotenú. Dobre, a teda prečo je Gende? No pretože on to asi nejakým spôsobom objavil a pomenoval. Typujem. Aký borec? What a knowledge. What an answer and question. Of course. Now you know, you fucking asshole. Takže je to moderné. Let's go, baby.